hrastove desto ne hori. Zato ti ta negativita ne stoji. Stari svet je preč, prišel novi. Dneska sa ta brána otvorí. Prihdaj sa k nám, mám veľký plán. Dojdi sem a nedojdi so. Dneska to hráme i prvá. Igor, Peťo a Buria. Ahojte, zdravím vás, Igor Chmeteos, Aqua City Poprad. Bolo to super, aj keď nám nevyšlo počasie, ale to je tá výhoda na Aqua City, že vlastne tu termál, ľudia sú aj vnútri, aj keď je zima, a bola to úplne dobrá atmosféra. Díky, Poprad, ste super, možno sa to ešte uvidíme. Sice som tu bol dneska prvýkrát, ale veľmi sa mi to tu zapáčilo, určite sem prídem späť. Zdravím Aqua City Poprad, zdravím toto pekné miesto, takže chalani, zoberte svoje baby, ktoré si to zaslúžia, ktoré si to určite zaslúžia. Baby, zoberte svojich chalanov, decka, zoberte svojich rodičov, rodiča, zoberte svojich decka, babky, zoberte svojich detkov a naopak a dojdete do Aqua City Poprad sa vyčilovať, hrá tu skvelá muzika, hrá tu Robo občas tu zavíta nejaký spevák a zašpíva sebe s vami, takže chcem vám odkázať, že to tu mám veľmi rád a som rád vždycky, keď sa môžem dojsť, dojdete aj vy pozrieť. Mier, zdraví vás, exo, ego, zhnieme len raz, mier, Aqua City Poprad.